Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa, konečne zo singleplayer. Čus. Tak dneska som sa rozhodol, že navštívime ten ostrov, ten tam. Ja ho normálne preplávam, proste nechce sa mi teraz craftiť loď, to je jedno. Ups, prepáčte. To je v pohode, ja proste natočím aj dlhší diel, to je v pohode. Ináč vidím, že mi to nefunguje. OK, nevadí. Idem. Len ma tam zaujíma, že či tam není niečo. Ináč dneska to bude krátky diel. Úplne krátky. Úplne krátky bude, lebo fakt som unavený, už dneska som videl jedno video, ty kokos. Pritom tú asi druhú hru, čo som hral, tak bolo vlastne taká nudná proste, že... Ach, joj. No, už sme každopádne tu. Mám ináč ironový krompáč. No, to je jedno. Ja rozmýšľam, že či by sme tam išli niečo robiť. Ja by som už začal craftiť barák. Neviem. Ja by som... Že jo, ale že ja by som tuto, takto, ja urobím, aby sa tu nespawnovali príšery, tak. Tak ja to rozsvietím proste. Už bude noc, okej. Ok, to bude v pohode, už je noc. Tak a ja tak toto tu rozsvietím, proste, aby tu bolo svetlo. Aby sa tu ja dám F8, to je. Vidí to? Kde si na to není? 12 to není. 4 to není, 3. Jo, 3 je. 3 má složená nezvá frekvence. Tu není nic. Jo, to je len ako... Tak ja ako... Jo. OK, takže ja to len takto rozsvietím, aby tu bola party. Už nevidíte? OK. No, tak ja idem spať úplne proste pohodička. Sem sa vyspíme? Ne, sa nevyspíme. Sem pôjdeme spať. Tak. OK, to je v pohode. To vypneme. Čakajte, to vypnem. Tak, ideme spať. Som unavený. No, čo už je ráno? OK. Tak ja sa idem vydať na ten ostrov, naťažím si drevo. Asi tu nestihnem, ale za kamerou si naťažím veľa dreva. Jo, ale nemám... Ja nemám už. Nemám ani trošku. Ty kokos. Už mi došlo aj uhlie. Som ho pálil na ten iron. 2, lebo mne tak úplne ostalo málo uhlia, proste, lebo ja som pálil jedno uhlia. Stalo mi málo, len na jedno už mi to vypálilo železo. Tak som musel dať zbytočne druhý. Jup. Tak. Takže ja vyťažím veľa tohto... Neviem, či kameň by nebol lepší. Mám tu krompáč, síce kamenný, môžem ťažiť. Ja neviem, či by som to mal robiť z dreva, alebo z kameňa. Hlín to neurobím. Ale tak ako... Počkať, čo tam je? Ja to musím lokalizovať. Jo. Tam chce bývať. Ja sa tam idem rovno pozrieť. Čo to je? Ak mi to poviete, že to je v hore, si môžeme postaviť dom, tak to bude husté. Tam určite pôjdem.
Škoda, že si to nemôžem osvetliť, ale tak ako môžem. Môžem, ja sa vrátim preto. Pohode, ja sa preto vrátim. Ja akože preto sa vrátim a... Je tu aj uhlie? Jo, tak tu ja budem bývať. Jo, rozhodne. Toto len dáme preč. Tak, toto dáme preč. Tak. A tu budeme bývať. Jo. Ja len toto ešte trošku znižujem. To bude náš dom. To bude náš dom. Rozhodne. Jo, dobré. Ja tu len trošku to rozšírim. A ideme stavať. Stavame. No, tak ja už neviem, jak sa bude volať naša epizóda. Dom. Jo, ešte neviem, že tu nevidíte nič, ale ako ja sa vyspúvam hore, pôjdem si pre totok uhlie, ja ho dám vypiecť a urobíme si torčky. Drevo máme tu kopec, ja to len hodím dole, tak. Takže len, že či tu není ďalšie, nie, škoda, dobre. Jo, vlastne áno, to vypadne, ja som idiot. Ach, môže, že som taký idiot. Čo, my nemáme drevo. Tak ja vyťažím túto drevo a je to. Ako pozerám, už natáčame dosť dlho. Na to, že vlastne ja som nič tu nerobil. Ale začneme až na to makať. Už vidím, že zajtra natáčam video zo singlku. Vlastne, to je taký začiatok, ja by som povedal, lebo ja jem, ešte tu by som potreboval lopatku, ale tak ako, na čo? No, tak ja si vlastne dám takto, počkajte, ja dám takto, jo, drevo najprv potrebujeme. Tak, máme to... A ešte jedno sa tam nám zíde. Tak. Jo, a máme kopec dreva. Jo, už len takto to ideme. No, opačne. Okay. Tak ja tu len takto opačne. Jo, a máme torčky. Jo. Máme 16 torček. Celkom fajn, myslím si. Čo vy na to? No. Dáme tu paličunku za chvíľu. Lebo jedno nám už dochádza. A teraz 3, 2, 1. Diváci, vidíte svetlo. No, tak ja to len rozsvietím. Len pekne rozsvietím. Tak. To bude náš dom. Bude určite. Rozhodne. Ja to hovorím a to bude tu proste. Proste túto bude náš dom. Ty kokos. Toto je náš dom. Proste. Toto bude náš domov navždy. Ja aj nedovolím tu spálnovať sa proste pod mojím domom. No už toto v pohode. Tuto ešte dáme trošku svetla. Beže to v pohode, ale ja už budem musieť končiť fakt ako... Som unavený z dneska proste. Jo, aj mi došli akorát torčky. Jo, tak ja len začnem úplný začiatok, úplný základ. Úplný základ, OK, tak ja začnem tu. Také základ, úplne. Úplne taký logický základ, čo každý musí mať. Jo, a toto nechcem mať, takže takto. Takto ja to len dám preč, toto tu nechcem mať. Ja rovno dám celý strom preč proste, takto. Jo, takže tak. A ja vyťažím strom a začnú padať saplingy, že? Lebo som narušil kameň. Ach joj, už ma štípu oči. To a ešte som bol len hodinu na počítači. Stavte si tam nepláne. Jo, to som bol hodinu na počítači, no? Jo, hodinu. Jo, ok. Ale ja ešte dám jedno.
Dvojka. Jo, je to. Takže úplné základy, čo každý proste musí mať. Také. Tu je... No to potom urobíme dvere. Ale úplné základy začneme teraz. Koľko dáme? Tak, dajme tak. To je jedno. Ale dáme 1. Akurát. 16, akurát mi to vyšlo a tu musí byť tiež 8. No, ešte musím tam dať po 2. Tak, lopatku si mám vykraftiť asi. To bude najlepšie, že? No, to bude úplne najlepšie. To je zo začiatku lopatka. No, už máme kraftiak. 1. Jo, tak už ja proste končím. Už len toto, tak... ja tu len dám takto. Na ten meč. Tak lopata je takto. Jo. Jo, máme lopatu a už dáme... Len furnejsku si vykraftíme potom. Jo, sem dáme lopatu. Jo, ďakujem. Jo, tak sem dáme crafting, to potom zvaníme, dobre, to je jedno. Sem dám posteľ len tak, to je jedno, kde si ho dám teraz. Takže len takto, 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 takto. Tak, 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 tak. Jo, tak ten dám sem. Je mi to ľúto tých, ale tak ako... Ty kokos. To už natáčam 12 minút? To si robíte prdel. No tak ako... No tak ja to len rýchlo zoberiem proste. To mi tu nebude trápiť, a... Jo, to úplne... To milujem. Jo, čujem to, jak dobré. Jo. A je to. Dobré. Tak ja vám ďakujem za zhľadnutie videjka a vidím sa u ďalšieho videa z Singleplayer. Čus.